Ak zaradíte tento cvik do svojej dennej rutiny, vaše kolená sa vám za to poďakujú. Ide totiž o to, aby sme malé mikroúpony okolo našich kolien aj bedrových kĺbov povyťahovali správnym spôsobom a takto koleno zohybnili a dostali ho do lepšieho pohybu. Samozrejme, že nesmie nič bolieť. Nájdite si schody. Začíname tak, že položíme jednu nohu na tretí schod. Dobre, druhá ostáva dolu a v takom malom pohybe sa snažíme ísť stále viac a viac dopredu, bez toho, aby ste na druhej strane pätu dvíhali od zeme, až kým sa nedostanete zadnou stranou stehien až po lítko. To znamená, že v tomto prípade máte dostatočne ohybné to koleno. To isté skúsime na druhú stranu a ideme veľmi postupne, pomaličky, bez toho, aby vás niečo bolelo a píchalo, až kým sa dostaneme stehnom k lítku. To znamená, že tretí schod je pre nás v podstate už nepodstatný, pôjdeme nižšie. A toto budeme robiť stále viac a viac, až kým sa nedostaneme úplne na zem. Nechcem teraz od vás, aby sme robili teraz toto cvičenie, poďte postupne. Vidíte, že ja ten druhý schod tiež zvládam, to znamená, že dám stehno čo najbližšie k lítku. Sledujte ma aj naďalej, pokiaľ sa vám tieto videá páčia a môžete ich zdieľať, keď chcete pomôcť ostatným. No a nezabúdajte, že tie vaše šlachy, chrupavky trpia vtedy, keď majú nejaký vnútorný zápal, to sa prejavuje bolesťou. A toto pomáha zmierňovať tieto bolesti. Tie zloženia, ktoré tam sú, si prečítajte na mojej stránke www.zora.sk v e-shope. Produkt sa volá Golden Chondro. Chondro znamená z latinčiny chrupavka. Takže sa učím heslom Ostaňme zdraví.